Nikdy by som nebola povedala, že práve táto práca a pracovať v tejto oblasti sa stane zmyslom toho, čomu sa chcem aj naďalej venovať. Pretože pomáhať ľuďom v dnešnej dobe je to najkrajšie, čo človek človeku môže dať. V našom zariadení okrem seniorov sa nachádzajú aj prijímatelia, ktorí sú v mladom veku, v produktívnom, ktorí z vážnych zdravotných dôvodov už nemohli zotrvať vo svojom domácom prostredí. Práca je veľmi náročná nielen po fyzickej, aj psychickej stránke. Adaptácia týchto prijímateľov je mnohokrát tak náročná, že trvá mesiace, pol roka. Musíte spolupracovať s rodinou, s prijímateľmi, musíte sa do nich cítiť a hlavne musíte dať do nej ľudskosť. Túto prácu nemôžu vykonávať ľudia, ktorí sa pozerajú na svoje finančné ohodnotenie len cez výplatnú pásku. Môžu to vykonávať ľudia, ktorí dávajú do toho aj kus svojho srdca. Nie je nič krajšie, ako keď ide prijímateľ oproti vám s otvorenou náručou a povie vám, moja Mirka prišla. Títo ľudia nerozlišujú, či ste štatutár, či ste opatrovateľ, sociálny pracovník, ale berú vás človeka, ktorý je ich srdcu blízky a ktorý sa stal časť ich rodiny. Ja si túto prácu svojich zamestnancov nesmierne vážim, skláňam sa pred ňou, pretože viem, že je veľmi náročná a ťažká a vyjadrujem im za to moje veľké ďakujem.